Nenahopte náboženstvo, nenahopte politický systém, ktorý tu kedysi bol. Nerevte na ľudí. Nehanobte tu panu Máriu, nepošlené srdce pani Márie, nehanobte církev, nehanobte... YOLO. Nehanobte... Hele, ty vole, já nevím, proč všem nadáváš, všem hejtuješ, všechny hej... Som tvoj ombudsman, za tradičnú jedinu. Som tvoj ombudsman. Ja vám iba hovorím, ja mám taký hlas. A ja som rád, že mám taký hlas, lebo treba ma počuť. Ja sa snažím, aby ma bolo počuť. Můj táta, ten je majitel velkou firmy, ten si na tebe zvala 20 právníků. Dobre, tak já vám hovorím, že chcem to divadlo vidět, alebo chcem to divadlo vidět. Chcem to divadlo vidět, mám freško. A dá si tě k večeři jak psa.